Dne 11. marca v mestských zónach s rodinnými domami mestská spoločnosť Municipál začne vyprázdňovanie hnedých nádob na zber zeleného odpadu. Do týchto nádob je možné umiestniť pokosenú trávu, listie a menšie alebo nasekané konáre stromov. Harmonogram sa oproti minulému roku nezmenil. Zber aj tentoraz bude prebiehať od pondelka do štvrtka, vždy v tých dňoch, kedy na danom mieste FCC vykonáva zber komunálneho odpadu. Počiatočný termín 11. marec je vôbec najskorší termín zberu zeleného odpadu a bol určený z dôvodu jarných teplôt. V 4 dunajsko-stredských malozáhradných oblastiach sa počíta s tým, že prvý termín odvozu zeleného odpadu vyzbieraného v záhradách do veľkého kontajnera bude v sobotu 13. apríla 2024. Príslušné oddelenie Mestského úradu o tom majiteľov záhrad bude informovať informačnými listami umiestnenými v malozáhradných oblastiach.